Slavomíra Kotrádiová. Hu. Lea mala izbičku v podkroví. Na opačnom konci chodby bola neobývaná izba, o ktorej stará mama hovorila, že v nej straší. Často vraj počula odtiaľ divné zvuky. Jedného dňa popoludní, keď všetci kamsi odišli, odišla k izbe a pomaly otvorila dvere. Okná boli zatiahnuté tmavomodrými závesmi a vládlo v nej tmavomodré šero. Lea stála v izbe až múlila. Keď si oči trochu privykli na tmu, rozoznala veľkú železnú posteľ, starú skriňu a stôl. Skriňa sa zrazu otvorila, niečo z nej vyletelo, preletelo okolo Lei a zahúkalo. Hú! Podlaha zavrzgala, ako by kto si po nej kráčal. Lea cítila, že niekto za ňou stojí. Počula, ako dýcha. Inému by sa roztriasli kolená, Lei však nie. Strašidla tvorí tma. Strašidla tvorí tma. Zopakovala si otcovú vetu, priskočila k oknu a odtiahla závesy. Izbu zaplavilo svetlo. Strašidelná postava sa v ňom rozplynula a zmizla. Asi sa skrýla do tmy skrine, lebo tam húkala ďalej. Teší ťa strašiť ľudí? To nepoznáš nič lepšie? A prečo stále dookola opakuješ hú? Máš veľmi malú slovnú zásobu. Rozčulovala sa Lea. Odtiahla stoličku, sfúkla z nej prach, sadla si a založila ruky. Neveru, nezastrašíš! Strašidlo pootvorilo dvierka. Čudné dieťa, malo by kričať, plakať. No ono si trúfne zastrašovať strašidlo. Začalo teda v skrini lomoziť, škriabať, kvíliť, jačať. Skriňa vrzgala, praskala, dvierka sa otvárali a zatvárali, zásuvky sa vysúvali. To sú ale zastaralé metódy strašenia. Nedala sa vystrašiť Lea. V tom sa stolička, na ktorej sedela, zdvihla a vznášala sa s ňou vo vzduchu. Ó, to nie je zlé. Paráda, super, s tebou je veselo. Nadchýnila sa Lea, keď s ňou stolička pristála na zemi. Strašidlo to prekvapilo. Chcelo dať odvážne Lei poriadnu príučku. No ona, namiesto toho, aby sa triasla od hrôzy, výška od radosti. To je teda vrchol drzosti. Toto malé detsko nemá pred strašidlami žiadny rešpekt. Rozhnevané vyskočilo zo skrine. No ty teda vyzeráš. Chcela som povedať, že vyzeráš ako strašidlo. A aké si bledé a vycivené. Niečo dokáže žiješ v tme. Mimochodom, strašidlá už v našich končinách dávno nežijú. Čo tu ešte strašíš? Strašidlo sa zamyslelo. Stálo a bezradne pozeralo na nebojácnu Leu. Ja nemôžem, šatoše, ma ľudia štvorili. Ospravedlňovalo sa. Ó, ty šušleš. To chce logopéda. V škole máme jedného a je fajn. Tiež som k nemu chodila, keď som nevedela vysloviť R. A počúvaj, ako mi to teraz ide. Rrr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 
vieš čo? Vykašli sa na strašenie a poď so mnou. Strašidlo už asi bolo dosť unavené z 500-ročného strašenia. Možno preto sa dalo presvedčiť a poslušne nasledovalo Leu. Prešli na druhý koniec chodby a vošli do lejnej izby. Je tu veľa svetla. Svetlo mi nerobí dobre. Sťažovalo sa. Zvykneš si. Alebo chceš žiť v tme ďalších 500 rokov? Lea si strašidlo obzerala zo všetkých strán. Ach, tie vlasy! Počkaj, niečo s tým urobím. Chcela mu vlasy učesať, lenže to nešlo. Strašidlo píšťalo, vrešťalo. No, keď sa to nečeše 500 rokov, potom je problém. Čo nedokáže hrebeň, to možno zvládnu nožnice. Vytiahala ich zo zásuvky a cvak, cvak. Na zemi sa objavovali chuchvalce vlasov. Strašidlo sa zbadalo v zrkadle, ktoré vyzerlo na stene. Vyžerám strašne. No a čo? Veď si strašidlo, povedala Lea. Tiež sa aj nezdalo, že sa strih podaril. A ako sa vlastne voláš? Strašidlo pokrčilo plecami. Musím ti nejaké meno nájsť. Zobrala zo stola kalendár, obracala v ňom listy, no nejaké vhodné meno pre strašidlo nenašla. Myslím, že bude lepšie, keď ti nejaké meno vymyslím. V tom ich zaplo. Hú, to bude vhodné meno. Hodí sa k tebe a k tvojmu neustálemu húkaniu.